Myslím, že po tej ceste sme mali dobrý úvod. Dali sme tam hneď gól na začiatku tretiny. Košice to ale potom otočili a dostali sa viac do zápasu. Odskočili potom na jeden gól, ale takou zarputilosťou v tej tretej tretine sme si vlastne išli za tým vyrovnaním a Košice v závere mali niekoľko takých šancí, že sa do toho tlačili. No ale nakoniec to rozhodli nájazdy. Nájazdy musíme na nich popracovať, lebo tie nám v tejto sezóne nejdú. Čiže v tejto činnosti sa budeme musieť zlepšiť. Čaká nás v nedeľu posledný, jednak domáci, jednak posledný zápas základnej časti. Bude to špeciálny duel venovaný jednak medzinárodnému dňu žien, jednak chalani nastúpia v špeciálnych retro dresoch. Čo by ste odkázali fanúšikom, aby navštívili nás na štadión a podporili našich? Tak veríme, že príde čo najviac žien a týmto pádom alebo týmto smerom im chceme popriať všetko dobré, že sa o nás starajú, o chlapov. No a ten zápas posledný bude posledný pred play-off, čiže tam už chceme vlastne nastúpiť tak, ako chceme nastúpiť v play-off.